Orion je nie len niekto, kto vedel, že kde budeme dnes, 2 dekády späť, ale má nádherné vízie ohľadom toho, kde budeme za najbližších 20 rokov a ďalej. A on je tvorca, ktorý vytvára budúcnosť a megatrend na celom svete. A ešte jedna vec, a ako vidím, môžete si pozapínať kamery, lebo Orion rád vidí vaše tváre a oči, pretože on to jednoducho tak má rád. Takže poďme sa rovno pustiť do práce a urobme november, aby sme si zapamätali. Takže poďme tvoje pán Orion Sale. Ďakujem veľmi pekne. Agnes, a ja to otvorím a potom ti dám ešte späť slovo, je to tak? Úplne nie, nemyslím si. Ty máš v skutočnosti všetok tvoj čas, aby si mohol hovoriť, ja som jediný rečník. OK, to je dobre. Takže vítajte všetci a dúfam, že si užívate nedeľný večer a že máte fantastický víkend. A ja by som rád povedal dneska večer, že prečo Zinzino? A pravdepodobne mám viacej poznámok ohľadom toho, čo chcem prejsť si dnes, ale prečo vlastne Zinzino? Prvá vec, čo by mi napadla, je v skutočnosti veľmi jednoduchá a to je základ nášho biznisu. Ak by si toto robil ako cvičenie každé ráno, tak si myslím, že by to úplne zmenilo tvoj život. Takže to, čo ja poviem, je veľmi jednoduché, ale tiež je to veľmi kľúčové, ak to naozaj urobíš ako cvičenie. A my sme priekopníci, ako Agnes povedala, vo výžive založenej na testoch a vždy, keď urobíme niekomu test, tak oni dostanú znalosti zmeniť svoj život. To je prvý krok. A toto je môj názor, ale myslím si, že tam môže byť aj dobrá vedecká dokumentácia ohľadom tohto. A to je, že tvoje bunky, tvoja bunková membrána, to je v podstate, kde všetko produkuješ, to musí fungovať na to, aby si mal dobré zdravie. Takže ak urobíš všetko na to, aby si sa staral o seba, tak je to v podstate akože v skutočnosti nemožné, nie úplne, ale nerobíš to v správnom poradí. A tento test ti povie, že či krok číslo 1 je v poriadku. Urob si test, väčšina ľudí, a toto je v podstate veľké odhalenie v Zinzine, je, že 98% globálne, a my sme to publikovali 9. augusta, že 98% svetovej populácie by zlyhalo s týmto testom. Oni jednoducho nemajú správne mastné kyseliny v rámci bunkovej membráne ohľadom toho, čo by bolo zvané ako správne zdravie. To by znamenalo, že možno bunkové zdravie je v celku OK, ale v priebehu času sa membrána rozhodne, čo sa deje s tvojimi bunkami. A optimálna vlastne membrána tam nie je. Takže v priebehu času budeš mať zníženie vlastne tvoje mitochondrie. Takže to znamená, že nefunguješ na maximálnej úrovni energie, čo je veľmi kľúčové pre teba. Potom môžeš zobrať Balance Oil a začne to fungovať za prvých 30 minút. Takže to neznamená, že to trvá 4 mesiace, to v podstate za 30 minút už sa to dostane do tvojej krvi a už v podstate sa dotýka bunkových membrán. A potom si ho berieš 4 mesiace a potom si robíš nový test a máš dokument pre teba, že teraz si zoptimalizoval svoje bunkové membrány a postaral si sa o prvý krok, aby si bol zdravý po zvyšok svojho života. A my sme vedúca firma vo svete, ktoré toto robí. Urobili sme 1,5-1,6 milióna testov v rámci tejto oblasti.
A čo to v skutočnosti znamená? A to je vlastne to, že prečo Zinzino. Čo to v skutočnosti znamená je, že 1,6 milióna ľudí, niektorí predtým, niektorí po teste, povedzme milión ľudí, aby sme to príliš nenaťahovali, už prešli skrz ten proces a urobili sme to tak úspešne, že viacej ako milión ľudí, ktorí prešli skrz tento proces, tak máme asi tak 60% z nich, ktorí sú zákazníci našej firmy. A to je úžasné udržanie zákazníkov. To je fakt. Máme 650 000 zákazníckych bodov a predávame viacej ako 1 000 000 produktov mesačne. A toto je základ, toto je života meniace, je to úplne revolučné pre jednotlivca. A toto je prvá úroveň. Prečo? Pretože robíme niečo, čo pomáha jednotlivcovi zmeniť svoj život. Ale potom je tu druhá časť. Prečo? Že ak iba 1,5 milióna testov by sa a v podstate iba 1 000 000 ľudí by sa otestovalo, to znamená, že my máme minimálne, ak testujeme každého, kto je mimo rovnováhy, to by znamenalo, že máme 8 miliard ľudí. Takže myslím si, že je tu viacej ako 8 miliard ľudí na planete dnes. To znamená, že je tu veľký dopyt. Obrovský dopyt. Nepredstaviteľný dopyt. Môžeš to zobrať na tvoju krajinu. Ak žiješ v Maďarsku, my sme otestovali menej ako 0,5% populácie. Ak žiješ v Čechách, tak sme otestovali menej ako polovicu populácie. Ak žiješ na Slovensku, tak sme otestovali menej ako 0,5% populácie, čo znamená, že v každej z tejto krajín máme 99,5% ľudí, ktorí o tom ešte nevedia. Ak by o tom vedeli, minimálne 10 až 15% by sa zaujímalo. A keď sa presunieme do Poľska, zdravím Damian, že prekladáš, tak sa presunieme do Poľska, menej ako 0,15% populácie otestované. Ak sa presunieme do Rumunska, menej ako 1,25, možno, že menej ako 0,1%. A neviem, koľkých krajín máme. Možno je tu niekto aj z Ameriky. Menej ako 0,1 populácie je otestované, takže skoro nič. 45, 50 tisíc, možno 60 tisíc testov. Potom prejdeme do Turecka. Menej ako 0,1% populácie. To znamená, že necháva 99,9%, ktorí by radi vedeli, že oni majú vlastne základné kroky pre zdravie v rámci ich... Oni by chceli vedieť vo svojom živote, že či majú základy pre zdravie v poriadku. Ale 99,9% ve väčšine krajín ani nevie. Ak sa presunieme do Indie, menej než 0,001% populácia. Zoberieme Áziu ako tak, menej ako 0,0 niečo z populácie. Ak sa presunieme do Afriky, menej ako 0,0000001%. Takže európska populácia všeobecne menej ako 0,1 celej populácie. Ak sa presunieme do Latinskej Ameriky, menej ako 0,1% je otestovaných. Takže kdekoľvek po celom svete skoro nikto nie je otestovaný. Ale ak by sme išli trošku viacej na západ, trošku viacej na sever, my prídeme na škandinávsky trh. A my sa pozrieme na Dánsko. 1% populácie je otestované. Potom máme Švédsko. 1% je otestované. Pozrieme sa Fínsko, okolo 1% je otestované. Pozrieme sa na Lotyšsko, trošku viacej ako 1%. Litva je blízko pri 2%. Estónsko sa dostáva blízko na 2%. A potom prídete do Norska
a zistíte, že 2% populácie je otestované. A my máme úžasnú značku a veľmi silný trh, ale to je v podstate stále z 98%, čo máme ešte pred sebou. A celá tá myšlienka je, že to nie sú len jednotlivé skúsenosti, že to je niečo dobré, ale je to niečo, čo rastie v priebehu času. A viacej ľudí chce byť súčasť toho. A ak uvažuješ nad svojím trhom, napríklad ak si v Rumunsku, povedzme, že je to 0,1% populácie, Norsko už má 2%, to je v podstate násobok 20 násobok. To znamená len, aby sme dobehli norské čísla, tak budeš rásť 20 krát v tvojom trhu. Ak si v Maďarsku a povedzme, že tam máme 0,5, to znamená, že máš 300%, to je štvornásobné zlepšenie. Takže za pár rokov sa zvýšime štvornásobne, čo sa týka množstva ľudí, ktorí sa otestujú, len predtým, než dobehneš 2%. A my budeme na 3% v Norsku, možno 4% v Norsku. A to ja v podstate verím, je, že tento produkt je tak života meniaci pre ľudí, že v budúcnosti, keď budeme sa baviť o 30-40 rokov do budúcna, väčšina ľudí by si chcelo zobrať test a minimálne sa raz otestovať vo svojom živote, ale veľa ľudí sa otestuje minimálne raz za dekádu a veľké percento populácie, a bavíme sa možno o 10-20% populácie, bude používať takýto test ročne, aby sa uistili, že sú v rovnováhe. A toto vytvára biznis príležitosť pre teba, ktorá je nepredstaviteľne veľká. Vieš si to predstaviť? Ale ako to môžeš povedať, že sa toto stane? Môžeme sa pozrieť na veci, ktoré sa stali predtým, ako dôkazy, že sa svet mení. Napríklad, keď sa vrátime do roku 1900, nikto nemal vecka a niekto si myslel, že OK, tak budeme mať vecka, lebo je to praktické a väčšina svetu má vecka. Ale nie všade, ale viacej ako 100 rokov to trvalo. Potom máme ďalšie veci, ktoré boli rýchlejšie a vrátime sa späť do roku 1950. Tak predseda IBM, firma, o ktorej ste možno počuli, je, že svetový trh pre počítače je okolo 5. A v podstate sa netrafil asi o 99,9999999%, pretože ja mám 5-člennú rodinu a trh pre počítače v mojej rodine je viacej než len 5. A to sme rodina 5. Takže to išlo s tým, že nikto o tom nemá. Skoro každý na svete, nie každý to má na svete, ale skoro každý na svete má počítač. A v krajinách, ktoré sú tu reprezentované, tak minimálne je to 1:1 populácia k počítačom. A potom môžeme ísť ešte bližšie k tomu a môžeme sa baviť o mobilných telefónoch. Hej. Takže v 80. rokoch boli telefóny v aute. Oni mali anténu a vyzeralo to super, ak si mal jedno, alebo veľmi zvláštne, ak si mal jeden. Ale v podstate, ja si pamätám, v 92. môj strýko prišiel domov s jedným a moji rodičia sa na to pozerali, on bol biznismen. Oni vedeli, že biznis nešiel úplne tak dobre a potom sa bavili, keď odišiel, že možno to úplne nebolo pekné, ale pamätám si, že možno preto má ťažkosti s biznisom, lebo minul svoje peniaze na vymyslených veciach, namiesto veciach, čo sú veľmi dôležité. A samozrejme teraz, keď sa pozriem na moju domácnosť, my sme 5. Hej, deti nemôžu mať mobily, takže my máme 3 aktívne telefóny, ale množstvo telefónov, ktoré nám ležia s tým, že čo sme mali predtým, niektoré sme samozrejme vyhodili, ale ja som si udržal každú generáciu iPhoneu, ktoré som mal, aby som mal
nejaké vizuál, keď robím Zoom a ja mám len 10 iPhoneov na moje meno a toto je možno 14, 15, 16, ani neviem, ktoré, možno už je 17, tá najnovšia. Ale toto sú len iPhony. Ešte nerátam Nokia. Ja som, nepreháňam to, ak by som mal možno 25 telefónov, odkedy som mal svoj prvý. Hej. Možno 32 rokov späť som mal svoj prvý telefón. Takže toto sa stalo. A potom môžeme ísť na novšie veci, ktoré išli ešte rýchlejšie, a to sú napríklad sociálne médiá. Máme Facebook. Hej, nie každý je na Facebooku, iba 2 miliardy ľudí a 15 rokov, čo sú tu, ale zahrnieme všetky ostatné sociálne médiá. Každý v populácii je skoro na sociálnych médiách, ak majú viacej ako 10 rokov. Takže to je okolo 5 miliard konzumentov na sociálnych médiách. A to trvalo menej ako 15 rokov. A mohol by som ísť na lekárske testovanie cholesterolu, vysokého tlaku. Môžem spomenúť testovanie vitamínu D3 a veľké množstvo kontrol, kedy sa svet zmenil zo žiadneho testovania na testovanie za krátku dobu. A preto ja predvídam, že vo svete výživy toto bude číslo 1 a toto bude označené tak dôležité, ako robiť si vitamín D test. Hej? A my máme vitamín D test, ale vitamín D test sa robí v každej krajine, na každej osobe nad určitou vekom, keď prídu na svoju kontrolu. Takže toto je 100% vo svojom živote s malými zriedkavosťami, ale toto bude takto dôležité a pôjde na 100% v našom živote. To znamená, o 25-30 rokov každý, ktorý bude sa baviť, si urobil takýto balance test. To je ten rozdiel. O všetkých tých ostatných veciach, o čom sme hovorili, nemali sme šancu z toho profitovať, nemali sme šancu sa pridať do toho biznisu, nemali sme žiadnu šancu byť súčasťou toho a investovať do akcií vo firme alebo začať distribútorstvo alebo partnerstvo s tou firmou, vybudovať predajnú organizáciu, zbierať provízie a opakovaný príjem. Za každým, keď si to niekto kúpi, byť zaplatený, keď si niekto to urobí. My sme nemali žiadnu šancu byť súčasťou žiadnej z týchto vecí. Minimálne ja. Možno ste tam boli pri tom, keď Elon Musk začal Teslu v roku 2004. Možno ste tam boli a kúpili ste si akcie za 25 centov a teraz stoja stovky miliónov. Možno ste tam boli, ja neviem, lebo je tu veľa ľudí. Ja som tam nebol. Ja som nemal tú šancu. Ja som nepoznal Steva Jobsa. Ja som nemal tú šancu. A tiež som neuvažoval, že keď Apple akcie mali $2 a keď som sa na ne prvýkrát pozeral, ja som kúpil IBM, Microsoft a tieto veci. Je to jednoducho fakt, že jednoducho som to nespravil. A väčšina z vás, ktorí ma počúvate, buď ste tam neboli, alebo ste o tom nevedeli, alebo ste to neurobili tak ako ja. Ale teraz ste tu dnes večer so mnou a vy ste sa už rozhodli byť partner a sedíš na príležitosti, ktorá je absolútne prekvapivá v každej forme alebo verzii a môžeš byť súčasťou, že vytvoríš budúcnosť spolu s nami. A toto je, čo je tak super. A toto je prečo Zinzino. A toto je viera, čo som teraz hovoril. Je to viera v produkt, viera v firmu, viera v kompenzačnú štruktúru. Úprimne ja verím, že ten najlepší spôsob, ako získať tento produkt do každej krajiny po celom svete za najbližších 25 rokov, dostať to do každej rodiny, aby každý mal k tomuto príležitosť, je skrz priamy predaj, to je ten najlepší spôsob. A Zinzino je v podstate to vozidlo, ale my, keď sa staneme tá najlepšia firma na svete a myslím si, že s našou štruktúrou, ktorú získavame zo zákazníkov a schopnosťou vytvoriť niekoľko úrovní u ľudí, ktorí vytvárajú a budujú zákazníkov,
a majú zákazníckú lojalnosť, tak ako máme ohľadom tohto produktu, je veľmi unikátne. Ak vy ste pracovali s produktom bez testu, tak to netvorí tú istú lojalnosť. Ale ten test je v skutočnosti to, čo ľudí zobudí. Tedy oni porozumejú, že wow, ja som sa pozeral na zdravie nejak, ale som sa mýlil. Teraz mám nové informácie a môžem pochopiť, že aký je krok číslo 1, aby som bol zdravší. A oni potom zoberú si olej a keď urobia test, tak potom majú veľké presvedčenie na jednotlivej úrovni. Aby sa oni stali súčasťou hnutia, ktoré mení svet. Môžete si kúpiť akcie v pondelok, alebo ďalší mesiac, alebo budúci rok, je to úplne jedno. Môžete investovať do firmy, môžete si dohodnúť nové stretnutia dnes, zapísať nových ľudí do biznisu, nastaviť si stretnutia so zákazníkmi. Počas novembra máme tie najlepšie ponuky a darí sa nám tak dobre, že myslím si, že dosiahneme, ja som to už povedal mnohokrát, už od januára to hovorím, takže to nie je nič nové, ale myslím si, že budeme mať viacej ako 50 miliónov amerických dolárov, možno 600 miliónov švédskych v predaji v tomto mesiaci november, čo je absolútne nepredstaviteľné, že budeme schopní toto spraviť. Takže to je naozaj veľmi super. A to bude hore asi tak 50% oproti minulému roku. Ak pôjdeme aj trošku nižšie, tak je to stále super, pretože nás to nastaví, aby sme mohli ďalší rok raz znovu o 50%, čo bol náš priemerný rast v tomto roku. A inak to, čo pijem, je ďalší z našich produktov, volá sa to phycocyanide. A keď sa budeme baviť o alge, tak to by som musel ďalších 40 minút o tom hovoriť. Je to jednoducho to najsilnejší, najčistejší produkt na svete ohľadom alge a vlastne z proteínu z pyruliny a alge. Je to jednoducho úžasný zdravý drink, ale viac než čokoľvek iné, toto bude číslo 1 športový produkt vo svete, pretože to má schopnosť zvýšiť transportáciu kyslíka, zatiaľ čo robíš šport. To znamená, že môžeš lepšie fungovať a mať väčšiu silu, hlavne keď robíš silový tréning a piješ toto 15 alebo 30 minút predtým a ideš cvičiť. Je to úžasné byť súčasťou firmy tak skoro, ktorá zmení svet. A potom posledná vec ohľadom viery, keď sa bavíme o viere v produkte, viera vo firmu a viera v priamom predaji, v metóde priamého predaja. Takže posledná časť viery je, že ty môžeš dosiahnuť svoje sny alebo veci, ktoré ty chceš skrz Zinzino. A je veľmi jednoduché. Teraz, ja neviem, koľko sme online. 504. Pekné číslo. Hej? Takže je to naozaj pekné. A je veľmi jednoduché povedať, OK, mne sa páči, ja verím v balanzolej, viem, že sa viacej ľudí otestuje. A keď ideme na stretnutia teraz, možno za pár týždňov, tak táto viera tam bude s tebou. A s uplinami a hlavne teraz v novembri, čo sú naozaj veľmi nadšení ohľadom toho, čo robíme, tak je naozaj veľmi ľahké veriť, lebo oni teraz naozaj veľmi silno tlačia a sú veľmi zapálení ohľadom tohto celého. Ale čo sa týka možno v decembra, sa stretneš s pár ľuďmi, ktorí tomu neporozumeli a možno budeš trošku rozptýlený niečím. Alebo možno dostaneš príliš veľa nie. Hej, čo ľudia povedia, že nie, to nie je pre mňa. Či už čo sa týka biznisu, alebo čo sa týka produktu. A tvoja viera môže trošku schladnúť. A myslím si, že medzi lídrami, ktorí tu dneska počúvajú, tak je tu veľa ľudí, ktorí prešli skrz toto, z toho, že ja pôjdem do toho naplno až na Black Crown
A potom oni začali, išlo to dobre. A potom ich viera trošku sa otriasla a potom získali znovu vieru a znovu začali na tom pracovať. A dúfajme, že tento mesiac bude mesiac, kedy znovu prelomia a dostanú sa až na titul Crown, alebo Royal Crown, alebo Black Crown tu v novembri. Takže prečo hovorím o viere? Je, že väčšina ľudí si myslia, že viera je niečo, čo človek má, alebo nemá. A ja neverím úplne v toto. Ja si osobne myslím, že viera je niečo, čo si vybudujeme každý deň, alebo to nebudujeme každý deň. A ak to budujeme každý deň, tak to môže byť silnejšie. A ak to nebudujeme každý deň, tak to bude v priebehu času zoslabnuté. Je to ako keď chodíš do fitka. Ak chodíš do fitka každý deň, povedzme cvičíš 6 krát týždenne, v priebehu času, minimálne ak robíš správne cvičenia, tak budeš silnejší. Dokonca aj keď si starší, tak stále môžeš byť silnejší v priebehu času, minimálne až do veľmi neskorého veku. Ale v skutočnosti je tu viera, že môžeš byť silnejší po zvyšok svojho života nekonečný. Takže čím starší budeš, čím silnejší budeš v tvojej viere, a to sa deje iba, ak cvičíš svoju vieru každý deň. Takže to, čo som vám prezentoval dnes, boli kľúčové informácie ohľadom toho, prečo my môžeme veriť v toto. A tá skutočná práca pre teba je opakovať toto pre seba každé jedno ráno. Opakovať viery pre balance test, opakovať vieru pre balance oil a tiež druhý krok pre dobré zdravie je zdravie čriev, takže zdravie mikrobiomu a máme test v tejto oblasti tiež. Máme zinobiotik v tejto oblasti. Tretí krok je mať všetky mikronutrienty dostupné vo svojom tele a máme Extend, čiže tým pádom máte všetky mikronutrienty a fytonutrienty. A potom tiež je dôležité mať makronutrienty, čo je proteín, voda, karbohydráty a tuk. Tiež dobre sa hydratovať, tiež mať viacej proteínov, keď ste starší, lebo potrebujete mať hustotu svalov. Potrebujeme mať spánok, potrebujeme dobre spať, mať dostatočný spánok, toto je dostatočne dôležité. 6. krok je cvičiť kognitívne a potom znovu je to opakovanie. Takže každé ráno si budeš opakovať, prečo veríš produkt. A potom pôjdeš skrz toho, že prečo veríš vo firmu. Každý rok, už 20 rokov, my sme poskytli rast. Rok, kedy sme mali najmenší rast, bolo 6%, a keď sme mali najväčší rast, bolo 76%. Od roku 2010, odkedy sme boli zapísaní na akciový trh, každý rok sme zvýšili náš predaj. To znamená, že sme mali lepší rok predtým, než rok predtým. My sme zvyšovali dividendy, alebo udržali tie isté dividendy od roku 2014 a za posledných 5 štvrť rokov my sme ukázali rast, ktorý je väčší ako 30% každý jeden štvrť rok, čo je absolútne nepredstaviteľné, že takto firma môže byť. My sme bez dlhov, vyplácame dividendy, investujeme a budujeme fabriky, vlastníme naše fabriky, kúpili sme časť Sion a Phytoform, kde budeme produkovať budúcnosť Omega-3, vlastníme 55% tejto firmy, vlastníme fabriku, kde produkujeme tento, máme spoločnosť ohľadom testovacej, kúpili sme ďalšiu fabriku, ktorej sú špecialisti v mikrobiome, potom máme olivovú fabriku na Cypre, 50%. Takže ak sa pozriete a prečítate si výročné správy, alebo len správy firmy, tak si poviete, OK, táto firma má všetko spolu. Takže ak veríte vo firmu, tak opakujte produkt, firma
A potom je to network marketing. Profesia, v ktorej sme. Pozrite sa skrz kompenzačný plán. Prinesiete dvoch lídrov, jedného napravo, druhého naľavo. A prinesiete, každý donesie 25 zákazníkov, aj vy. A potom toto, a tým, že vybudujete dve línie takto, tak môžete zarobiť viacej ako 300 000 eur ročne. A môžeš pravdepodobne zarobiť až 500 000 tým, že máš dve línie. Ak prinesieš to 4, tak to môžeš dostať až na nekonečno. Takže môžeš vytvoriť vieru v model a potom posledné je to viera v teba. Že ty rozumieš, že tá kľúčová časť je, že ak ty veríš, že môžeš hrať rolu, ktorú máš s Appleom líderstvom a že si súčasťou tohto hnutia, ty nepotrebuješ vedieť v skutočnosti nič dnes. Máš znalosti, ktoré máš. A čokoľvek, čo Ria pozná, alebo čo Christopher pozná, čokoľvek, čo Janko pozná, čokoľvek, čo Čaba pozná, každý z lídrov, čo poznajú, tak oni sa to naučili po ceste. A ty sa môžeš naučiť po ceste všetko, čo oni vedia. A ak to nevieš, a ak nie si dostatočne silný v tejto oblasti, tak máš uplina, ktorý je silný v tejto oblasti, kto ti môže pomôcť. A môžeš rásť v tejto oblasti. Ale ak veríš v seba, že sa môžeš vytvárať tak, ako každý pred tebou sa vytváral a budeš to opakovať každé ráno, tak sa dostaneš von na trh a budeš zapálený pri tejto príležitosti. A budeš mať nových zákazníkov, nových partnerov a budeš pomáhať svojim partnerom a budeš pomáhať svojim partnerom, aby získavali zákazníkov a budeš pomáhať svojim partnerom na to, aby získavali nových partnerov. A keď sa toto vytvorí v duplikácii, tak čokoľvek, o čom snívaš, bude možné na to, aby si to dosiahol, pokiaľ to môže byť kúpené finančne, alebo to môžeš dosiahnuť aj inými spôsobmi spojený s tým, čo robíš v benzíne. Samozrejme, môžeš mať sny, ktoré nemajú nič dočinenia s benzínom, ale myslím si, že všetci môžeme byť schopní mať čas na to, aby sme ich dosiahli. Takže čo urobiť teraz? Pozri sa na ľudí v tvojom týme, ktorí sú noví z novembra, októbra, septembra a augusta. Oni sú v dobe rýchleho startu. Dajte sa dokopy spolu s vašimi uplinami. Pomôžte im dosiahnuť fast start 4 zákazníkov, 10 zákazníkov, naborovať dvoch a naborať dvoch s dvomi. Máme 120 dní rýchleho štartu. Pomôžte im, aby išli a vytvorili svoj biznis a toto pomôže tebe dosiahnuť tvoje ciele. Keď my sa dostaneme bližšie ku čiernemu týždňu, čo je na konci tohto mesiaca, tak majte nachystaný váš zoznam, už ste tu boli nejaký ten čas, aby ste, že koho môžete získať späť k tomu, komu robíte nadpredaj a koho môžete priniesť ako zákazníka poprvýkrát a dovtedy sa zamerajte na sponzorovanie svojich vlastných ľudí. A ak máš túto vnútornú vieru, že budeme jedna z najväčších firiem na planete vo všeobecnosti, budeme číslo 1 v network marketingu a budete dostatočne smelí a prezentovať biznis, tak to sledujte. Doneste ich k Upline, uzavrite ich a začnite fungovať s nimi teraz, už v novembri. I somehow got a little bit of a dry cough. I think it's very hot in my room. Myslím si, že mám príliš teplo v mojej miestnosti, takže som potreboval si trošku odkašľať. Sorry. That's what it's about. A to je to, o čom to je. It's about you. Je to o tebe. The audacity is the word I would Že, like to use. že ty máš v podstate tú húževnatosť, že ty môžeš byť súčasť tejto firmy, The same as so many companies have keď, done before is grow že čo sme urobili to, čo mnoho firiem už urobili, kedy sme rastli od 1,6 milióna testov na 5 milión testov. Len v tejto zóne 1,6 milióna testov už je hotových a ak by sme išli na 5 miliónov testov,
tak by si bol Diamond, bol by si direktor, môžeš byť Crown, môžeš byť Royal Crown, môžeš úplne zmeniť tvoj život a budeš jeden z najväčších lídrov z Inzíne. A potom pôjdeme z 5 miliónov na 10 miliónov, to je ďalšie zdvojnásobenie. A potom na 20, na 30 a tak ďalej. A ty si rovno v strede toho celého. A ak veríš v túto spoločnosť, veríš v tento produkt, veríš v tento plán a veríš v seba, tak budeš veľmi úspešný a ja ťa spoznám osobne a zmeníme svet spolu. Takže preto Zinzino.